Meno Večernica znie rozprávkovo, no keď obyvatelia jednej z bytoviek v Trenčianskych Tepliciach začuli ich výzdanie, už to rozprávka nebola. Do jedného z domov sa nasťahovali desiatky malých netopierov. Zažili sme to pri zateplovaní strechy, že nám takýto krdeľ, ako včera sa stal, naletel do nášho vchodu a nevedeli sme ich vyhnať. Už vtedy im ochranári umiestnili na dom budku, kde by netopiere mohli nájsť útočisko. Že majú príkaz, že je to podozrenie, že sú tu netopieri. Už vtedy. Už boli proroci. A tam im pre netopierov urobili nejaký útal, že oni sa odtedy za tie roky namnožili. Teraz jak aj medvedi pomaly. Netopiere by sa nemali chytať, nejako im ubližovať, ani ich odchytávať. Sú to chránené druhy živočíchov a prenášajú rôzne ochorenia. No tak toto som ešte teda v živote nevidela. Či netopiere v bytovke. Situácia s netopiermi v bytovke sa zvykne opakovať každý rok presne v tomto období, keď si hľadajú miesto na zimovisko. Aj v tomto prípade ľudia volali ochranárov. Sú také maličké druhy, skutočne, ktoré sa pohybujú od nejakých 3 do 5-6 cm a obývajú v tom letnom období, alebo teda od jary do jesene sa častokrát vyskytuje práve v tom mestskom prostredí, alebo teda v blízkosti tých mestských sídel. Častokrát ich nachádzame v rôznych štrbinách na tých obytných budovách alebo na panelákoch. Prvá pomoc je taká, že nechať otvorené tie priestory, aby vyleteli von. Oni na noc chodia loviť, takže automaticky oni vyletia. Teraz sa znova cez deň usílili na spánok denný, na skerinu rozhodnú. Aha, druhý vyletel, už iba zásu. Netopiere postupne vylietávali z bytovky von oknom. Spoločenská hodnota jedného kusu je takmer 460 eur. Z Trenčianskych Teplíc Michal Bujna, televízia Markíza.